nielen morálky, ale ani jeden jediný výrobok ty už nekúpim. Morálky nie, na každú cenu, alebo respektíve ináč povedané, už nie morálky. Čarovné hadema mám krát, vagabundi, psychopati riadia tento štát. Aj keď to morálky miloval, bola to tradícia. Jednoducho, pripájam sa k výzve, my nezaočkovaní sa už ani nechytíme. A keď chce odkázať nám nezaočkovaní, už máme sedieť doma, tak mu chcem odkázať, nech ty žere horálky od rána do večera. Chcem sa pripojiť k bojkotu firmy Sterita. A nielen horálky, ale ani jeden jediný výrobok ty už nekúpim. Horálky nie, na každú cenu, alebo respektíve ináč povedané, už nie horálky. Viem o tom, že horálky držali túto spoločnosť celkom nad vodou. Aha, pevne verím v to, že takýchto podnikov a takýchto bojkotov bude viacej. Takisto ako napríklad, myslím, že je to, minulo som videl, Super Zoo dáva 5% zľavu pre nezaočkovaných, teda pre zaočkovaných. A budeme robiť takéto podniky a bojkotovať presne tie podniky, že my nie sme druhoradí a doma sedieť nebudeme. Kto chce zdieľať tento názor, nech sa pripojí a doma sedieť nebudeme. Takže... Chcem sa pripojiť k bojkotu Twitterita. A nielen morálky, ale ani jeden jediný výrobok ty už nekúpim. Morálky nie, na každú cenu, alebo respektíve ináč povedané, už nie morálky. Rodina je otec, matka, žena, deti. Počujete dobre? Počujete dobre? Rodina je otec, matka, žena, deti. Liberalizmus, ten najviac ohrozuje naše rodiny. A jak povedal Boh alergolickom voze, milujte sa a množte sa. Tak to platí aj pre deti. Som hetero, tá vaša dúha farebná. Som hetero, hetero. Som hetero, tá vaša dúha farená. Som hetero, hetero. Toto je problém Zuzany Čaputovej. Prečo si homosexuáli nemôžu adoptovať dieťa? No pretože ho nesplodia. Logika. Keď si dokážete dva páry spraviť dieťa, fajn. Tak proti tomu nebojkuj, sakra. Na facebookovej stránke Polícia SR si dovolil cez znak policajného zboru prehodiť úhovú vlajku. V žiadnom prípade sa takto sakra, vyjadriť sa neviem, tak som nasratý. A jak povedal Boh, milujte sa a množte sa. Som hetero, tá vaša dúha farená. Som hetero, hetero. Som hetero, tá vaša dúha farená. Som hetero, hetero. To sú naši bratia liberáli. To a takí hrdinovia. To sú tí nezodpovední chlapci a devčatá, ktorí berú bomby do ruky. Jaké bomby? Tie, ktoré zabíjajú náš národ, spôsobujú genocidu nášho národa. Prečo nebudeme voliť liberálov? Pretože ich filozofia zabíja náš národ. Som hetero, tá vaša dúha farená. Som hetero, hetero. Som hetero, tá vaša dúha farená. Som hetero, hetero. Som hetero, tá vaša dúha farená. Som hetero, hetero. Som hetero, tá vaša dúha farená. Som hetero, hetero. We'll be right back.
mať nejakú sledovanosť. Jednoducho vám chcem povedať, taká moja. Znak šelmy, vakcíny, ťažké kovy, domieky, karcinogény, nanočipy, ťažké kovy, domieky. Do tela vstajknú nanočip, nebude môcť robiť nič. Do tela vstajknú nanočip, nebude môcť robiť nič. Čip. V Spojených štátoch aj v Izraeli už dnes majú vakcíny aj v Izraeli, ktoré obsahujú nanočip. V Spojených štátoch aj v Izraeli už dnes majú vakcíny aj v Izraeli. Študujte weby, študujte informácie. To je realita. Znak šelmy, vakcíny, ťažké kovy, domieky, karcinogény, nanočipy, ťažké kovy, domieky. Do tela vstajknú nanočip, nebude môcť robiť nič. Znak šelmy, vakcíny, ťažké kovy, domieky, karcinogény, nanočipy, ťažké kovy, domieky. Do tela vstajknú nanočip, nebude môcť robiť nič. Oni viedí a řídí tu pandemii. Proste kočírujú to tam. Všechno oni viedí a řídí tu pandemii. Proste kočírujú to tam. Jsou prd Austrálie. Lidi už by se neměli nechat dát vochcávat tý covidový mafie takovejma jako očkováníma, jo? Takovejma předstíračkama, kde nevidíte televizní stříkačky, další ne placebo, ne vitamín C, ne B12, ne fyziologický roztok. Takže tam dochází ke genetický mutaci, jo, takže se změní vaše DNA. Nanočástice to mankatý, protože vám jich stříknou do těla 15 miliard v rámci jedný dávky. Všechno oni vědí a řídí tu pandemii, prostě kočírujou to tam. Očkovaný a neočkovaný. Kombinované páry, kdy dochází dotykem přenosu mezi očkovaným, to, co mu jaksi putuje v krvi, na neočkované. V rámci párového soužití nebudou ani tehtle, ani nechtle, vidí to konec, žádný sex, nic nebude. 10-15% lidí po těch vakcínách zemře, to je přes miliardu lidí. Vír nikdo neizoloval, takže kde to je, to je. To jsou příčiny úmrtí tady pandemie. Lidi umírají, to jo, ale nepráškujou nás náhodou nějaký letadílka. Není tam na těch tyčinkách a v těch respirátorech nějaká spora nějakýho parazita, který nemůže být úplně prospěšný pro lidský zdraví. Všechno oni vědí a řídí tu pandemii, prostě kočírujou to tam. Všechno oni vědí a řídí tu pandemii, prostě kočírujou to tam. Jsou prd Austrálie. Ľudia, preberte sa. Kto sú nositelia Nobelových cien? Ukáž, koľko je tam žien Nobelových cien. Odrizni genderový jablko. Odrizni. Kto sú nositelia Nobelových cien? Ukáž, koľko je tam žien Nobelových cien. Muži! A to znamená, on predstavuje vrchol, tú špičku, autoritu. Razantne. Muži majú byť razantní. Ak muž není razantný, tak je babovka. To je problém. A mám rád psov. Tu ti to prehlasujem. Keď horí dom, vybrene hore a zachráni to dieťa. Ukáž mi to, kde je to, kde to robí žena zachranárka, len z prostých filmoch.
nejaká len v prostých filmoch. To ti to prehlasujem. Poď, ženy takedy nemohli študovať, ale dneska môžu. Ženy môžu hrať šach. Čo to je? Môžu hrať šach. Čo to je? Nech sa páči. Muži, staňte sa mužmi normálnymi, ktorí ženy chránia a chránia ich aj pred ich blbosťou. Čo to je? Čo to je? Keď pani Čaputová hovorí, a koľko vecí, a koľko hlupých vecí povie. Darmo, že je prezidentka. Zopár papul na tých feministiek terorizuje statočných chlapov. Jak predtým nás z východu ohrozoval Marx-Leninizmus, tak teraz nás zo západu ohrozuje militantný gender-feminizmus. Pani Zaborská, stala sa terčom posmechu, cynická obluda. Mám tam brata v parlamente. Hovoria, neni dobrý diplomat, ani neni dobrý politik. Možno máte pravdu. Kto sú nositelia Nobelových cien? Ukáž, koľko je tam žien Nobelových cien. Odhrizni, genderový a dôchod. Odhrizni. Kto sú nositelia Nobelových cien? Ukáž, koľko je tam žien Nobelových cien. Muži! A to znamená, on predstavuje vrchol, tú špičku, autoritu. Kto sú nositelia Nobelových cien? Ukáž, koľko je tam žien Nobelových cien. Odhrizni, genderový a dôchod. Odhrizni. Kto sú nositelia Nobelových cien? Ukáž, koľko je tam žien Nobelových cien. Muži! Muži! Mi dovolte taký krátky úvod. Áda, slovenský národ, nie sú žiadne bábovky, žiadne padavky, žiadne pusty. Rusko je krásne, Rusko je múdre, Rusko je vyspelé.
Ja som veľmi rád, že Rusko je náš priateľ a že ho stále vnímame ako nášho osloboditeľa. Urobím všetko preto, aby to tak ostalo. Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Ruská federácia naozaj nikoho neohrozuje. Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikoho neohrozuje. Naše media klamú. Kto útočí vlastne? Rusi? Alebo Američania prezlečení za Rusku? To je otázka, ktorú v tých chvíľach nevieme, ale áno, začala nejaká vojna na Ukrajine, ktorá veľmi rýchlo skončí. Rusko je krásne, Rusko je múdre, Rusko je vyspelé. Ja som veľmi rád, že Rusko je náš priateľ a že ho stále vnímame ako nášho osloboditeľa. Urobím všetko preto, aby to tak ostalo. Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Ruská federácia naozaj nikoho neohrozuje. Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikdy proti Rusku! Nikoho neohrozuje. LGBTI, zomrieš. LGBTI, a naraz. LGBTI, zomrieš. LGBTI, zabili na jar. My, bieli muži, heterosexuálni. Keď som pochválil premiéra Fica na jar. Potom som pochválil Kotlebu na jar. Potom som pochválil Danka. Je konec. Gender. Nemenujem kandidátku na prezidentku. Nemenujem. A ja ju voliť nebudem. Nemenujem kandidátku na prezidentku. Nemenujem. Toto nie. Nemenujem kandidátku na prezidentku. Nemenujem. A ja ju voliť nebudem. Toto nie. Nemenujem kandidátku na prezidentku. Nemenujem. Zomrieš. Toto nie. Žena nevládne nad mužom. Na našom kmení. Zotročujú, prenasledujú a vyhlasujú slovenský národ, napríklad aktami depopulácie. Ide o vyhľadenie Slovanov, vyvražďovanie a vyhľadzovanie očkovaní, krvilačnej Zuzi Čaputovej. Organizácii Spojených národov žiadame vystúpiť na pôde OSN, aby sme oznámili právne skutočnosti, ktoré na Slovensku určujú našu existenciu, alebo na zánik. Zuze Čaputovej niečo dodať. Je to ilegálna osoba, nemá mandát na výkon tej funkcie. Na našom kmení, kde národ sedí, v tom našom boji padli nohy, v tom našom kraji občania stáli, v tej našej vlasti krváca každý. Na našom kmení, kde národ sedí, v tom našom boji
Krajčího.